keď chceme vymeniť priadzu, tak vlastne môžeme to vymeniť tak, že vyvlečieme všetku priadzu, napríklad túto bielu, tak ako keď sme začínali, tak to vlastne vyvlečieme cosaní a navlečieme napríklad modrú. Tu si dáme sem, aby nám to nezavadzalo, aby sa nám to nepomotalo. Navlečieme modrú a znovu navlečieme takto. Môžeme to tuto spevniť alebo aj spraviť si tu taký malý uzlík alebo slučku a dať to vlastne na poslednú ihlu, aby nám to nezavadzalo, ale až tak, aby vlastne celá tá ihla bola úplne dole na spodu, aby nám ju potom sane nezobrali ako pracovnú ihlu. Takže musí to byť úplne dole zasunuté. Tak. Takže nesmie ani kúsok vytrčať z tej spodnej čiernej lišty. A vlastne pokračujeme v pletení. Pekne vidíme, že sa nám uprie prvá rada. A vlastne pokračujeme modrou. Tak, zase skontrolujeme, aby ihly boli doštrikované. A takto vlastne máme upletené 20 radov z toho druhého vzoru číslo 54.